Zdravím, volám sa Richard Olšovský a som zakladateľ platformy JoinUp, ktorá ti splní 3 želania. Uvidíš do budúcnosti, staneš sa súčasťou niečoho veľkého, čo pomáha ľuďom a samozrejme bohatstvo k tomu. Ale teraz vážne. Tento rozhovor spolu vedieme pravdepodobne preto, že si ťa niekto vybral medzi svojich najkandidátov pre náš veľký sociálny experiment. Účasťou v ňom môžeš už v priebehu pár dní získať odmeny vo výške influencera s miliónmi followerov. Nereálne, nelegálne, vtip? V žiadnom prípade. Chystám sa ti ukázať, čo je JoinUp a ako je to možné. Projekt JoinUp vznikol, pretože sme už unavení z podnikania a la finančný žralok, kde jeden vyhráva a ostatní sú radi, ak odchádzajú len s ukusnutou končatinou. Vidíme zmysel života a podnikania byť čo najviac užitočný. Každý by mal dostať, čo si zaslúži, bez nutnosti víťaza alebo porazeného. A preto chce JoinUp zlepšovať život v 3 oblastiach. Poprvé, ľudia potrebujú vidieť do budúcnosti, aby sa mohli viac stretávať. Aktuálne ľudia stále viac žijú v digitálnom svete. A po covide sa nám akosi nedarí obnoviť pôvodnú mieru stretávania. Z výskumov je jasné, že toto je dôvod, ktorý robí ľudí menej šťastných. Chceme podporiť viac reálneho života a viac reálnych stretnutí. Ako? Prepájaním budúcich aktivít našich užívateľov. Preto sa nazývame sociálny vyhľadávač. Sledovaním zdieľaných udalostí uvidíš eventy a budúce aktivity iných členov. Takto vieš inšpirovať svoje plány, no hlavne nič zaujímavé v okolí už nikdy nezmeškáš. Prípadne vytvor vlastnú udalosť a získaj tak parťákov pre svoje plánované aktivity. Po druhé, peniaze pre teba z každej internetovej reklamy. Každý deň sme bombardovaní všetci internetovou reklamou a nedá sa to zastaviť. No my si myslíme, že reklama je cielená na nás, užívateľov. Nás oberá o čas. Čas sú peniaze a mali by sme z toho niečo mať. V JoinUpe funguje reklama formou platených správ. Buď ich vypneš, alebo jednoducho získavaš provízie za reagovanie na každú reklamu alebo prieskum. Náš cieľ je, aby ti internetová reklama, ktorú bežne vidíš zadarmo, zaplatila napríklad účet za telefón. Samozrejme, všetko toto sa stáva realitou, ak má JoinUp aspoň 10% užívateľov v danej lokalite. Čím viac nás je, tým viac firiem má záujem o reklamu a prieskumy prostredníctvom našich platených správ. Po tretie, ako čo najrýchlejšie rozšíriť komunitu JoinUp? Tým, že užívateľa povýšime z pozície dojná krava na súčasť aplikácie, niečo ako bunku v tele. Každý startup, kým vyrastie, minie milióny na reklamu s neistým výsledkom. Rozhodli sme sa to otočiť. Nezaplatíme tieto milióny za reklamu, ale zaplatíme ich vám, aktívnym užívateľom. Každý deň odporúčame dobrý film, reštauráciu, hotel, posielame vtipné videá. To všetko robíme zadarmo a ešte radi. Prečo? Pretože odporúčaná záležitosť potešila nás a my chceme toto potešenie zdieľať s inými. Nazýva sa to odporúčací marketing a má neskutočnú silu. Viete o tom, že dobré virálne video obletí svet za menej ako 1 týždeň? Dnes ho kamoš pošle tebe, zajtra ty svojim kamošom, pozajtra zase oni svojim a do týždňa ho vidí celá planéta. A o tomto je náš sociálny experiment. JoinUp sa šíri presne takto. Vyvinuli sme systém, ktorý dokáže odmerať, ako k nám noví užívateľia prichádzajú. Členstvo je zadarmo, pre každého, ale ak chceš nadštandardné funkcie, kúpiš si premium členstvo. Až 80% všetkých tržieb rozdeľujeme medzi užívateľov, ktorým vďačíme za platiaceho člena. Tak jednoduché, tak fér. S premium členstvom získavaš možnosť posielať reklamu alebo prieskumy iným členom, ale získavaš aj svoj referenčný kód. Ak odošleš pozvánku do JoinUp kamošovi s týmto sprievodným videom a on sa cez túto pozvánku zaregistruje, vieme, že vďačíme práve tebe za tohto nového joinera. Preto vieme, koho odmeniť, ak sa tento člen rozhodne pre premium členstvo dnes alebo kedykoľvek v budúcnosti. Po pozretí videa bude jasné, kto sa zapojí a kto nie. Celý experiment je o 3 krokoch. Získaj svoj kód kúpou premium členstva na webe, zapoj naj 10 známych a zisti, či aj oni zapojili do experimentu svojich top 10. Vývoj môžeš sledovať cez web verziu Ikona mince.
Ak sa niekomu myšlienka nepáči, alebo z nejakého dôvodu nezapojil svojich top 10, jednoducho pridaj ďalšieho. Pokračuj, kým nemáš 10 premium členov a oni tiež svojich 10. Prečo radšej 10 ako všetkých? Nechceme, aby sa JoinUp šíril hromadnými mailami, ani sdielaním na sociálnych sieťach. Nefunguje to. Málo kto si pozrie viacminútové video, ak nemá dostatočnú motiváciu. Navyše ide o spam a sociálne siete môžu spam blokovať. Ak ale odošlete správu svojim priateľom s týmto videom, povedzme, tento projekt sa mi páči, chcem ho podporiť, pridáš sa? Je takmer isté, že si to pozrie. A sám sa rozhodne, či sa pridá. Má v tom byť jednoduchosť, ľahkosť. Ako keby ste doporučovali dobrú apku alebo film. Na záver trocha matiky. Dnes si zapojil svojich 10 premium členov. Oni zajtra svojich 10 a tí ďalší pozajtra tiež. Práve si pomohol JoinUpu narásť o minimálne 1000 ľudí. Získal si približne 1000 eur, možno aj oveľa viac. Čo sa môže stať v ďalších dňoch? Ak JoinUp vybehne za hranice, si asi vieš vyrátať sám. Povedal by si o tejto príležitosti svojim priateľom? Išli by do toho? Nájde sa vôbec niekto, kto by do toho nešiel? Jediný spôsob, ako sa to nestane vašou realitou, je, že sa nezúčastníte, alebo že nedodržíte matematiku JoinUp. Keď sme prvýkrát testovali tento experiment, získali sme v priebehu pár dní viac ako 20 000 užívateľov. A čelili sme pádu serverov, preťaženosti systému, hackerským útokom alebo komplikáciám s platobnými bránami. Tentokrát sme ale naplno pripravení spolu s vami čeliť akýmkoľvek výzvam. Zatiaľ nemáme miliardový budget, modernú technológiu, AI, najmodernejšiu grafiku. Nie sme bez chyby. No užívateľov, teba, chceme a potrebujeme už dnes. Hľadáme zarytých podporovateľov, ktorí majú chuť zmeniť svet, ktorí sú radi na začiatku pri zrode niečoho veľkého. Ale vítame aj tých, ktorí len nechcú zmeškať benefit bez rizika. Toto je budúcnosť, ktorú by sme radi videli. Vítajte.